Predstavíme aj nové dostihové tváre. Mám pri sebe dostihového jazdca Michala Abika. Vy ste synom známeho jazdca Miroslava Abika. Tak povedzte, ako ste sa dostali ku koňom, asi to bolo dosť jednoduché. Tak ku koňom samozrejme od malička. Som vyrastal v maštali. Potom v 14 rokoch ma to na istú dobu prestalo baviť. Išiel som študovať na strojnícku priemyslovku, kde som zmaturoval, ale už v prvom ročníku vlastne školy som zistil, že ma to moc nebude baviť, tak som sa zase začal koňom venovať. Dnes máte za sebou teda aktuálne druhý váš životný štart, dopadlo to celkom dobre, skončili ste na 2. mieste. Mohlo to byť aj víťazstvo, alebo bolo to maximum? Myslím si, že víťaz bol o dosť lepší. Čo plánujete túto sezónu teda? Aké sú vaše základné ambície? Tak ja pracujem u pána Hanáčka z Malacka na Vampíli a pokiaľ mi dá možnosť, tak jazdiť a zdokonalovať sa v dostihoch. A vaša dostihová váha? 51 kg. Kde kdo se usměje na mladého jokeje, vždycky mu dobře je a holek má jak much. Jezdí si na koni, ale je mi jabloní, senem se navoní a dýchá čerstvý vzduch. Jokejem taky jsem, neumím se bát. Veľká gratulácia Jokejovi Martinovi Cagáňovi, 50. víťazstvo sa zrodilo teda. Dlho ste na ňu čakali? Už sa ani nepamätám, kedy som vyhral naposledy. Viem, že to bolo za Litagon Direkta, ale kedy to bolo... Dávnejšie. Toto boli veľmi špecifické dostihy, bola to rovina na 3200 metrov bez boxov. Aký máte na to názor? Majú opodstatnenie takéto dostihy? Podľa mňa je to začínajúce prekažkové kone vynikajúce. Sa rozbehnú na dištanc, budú vedieť, o čo ide, nemusia debutovať rovno cez prekážky a je to dobrá vec pre nich. Prejdeme teraz k vašej kobyle, k Vadžide. Je to kobila s niekdajšou jednotkovou minulosťou. Rok stále mala zdravotnú prestávku. Ako je na to momentálne? Aké sú s ňou plány? Ona stála, myslím, viac ako rok, minimálne rok a pol. Bola operovaná na nohy. A ďalšie plány, neviem, určite prekážky, ale kde a ako, lebo nikto nevie, jak to bude s tým Meránom, jak tam budú peniaze. Uvidíme. Je taký plán, že na konci sezóny by mala v Pardubiciach Chrutenky učekať. A vás samotného budeme ešte vydávať v rovinových dostihoch, alebo už tá váha nepustí? Jedine takéto roviny, to by som chcel jazdiť. Ja by som veľmi rád jazdil roviny, mňa to veľmi baví, ale váha mi jednoducho nedovolí. Ďakujem pekne za rozhovor. Ja ďakujem. Ani nie, ja som vždy tvrdil, že to nie je vytrvalec a že to je taký kôň na míľu. Bolo to trošku kratšie, ale chceli sme to vyskúšať. Zrušila tam zostava excelentných koní. Práve o tom ma to viacej teší, že vlastne je to pre mňa, keby vyťazila v dosť prvej kategórii. Získali ste aj veľmi cenný skalp Alf Kony. Verili ste si, že práve túto kobylu by ste mohli poraziť? Viete čo, veril? Veril som si, pretože behala proti Alf Kone. Behala na dištanci 1400 metrov, keď ju jazdil Schmid ako trojročná, debutovala v dosť druhej kategórii na 1400 metrov. A len tým, že vlastne neskoro nastúpila, prehrala vlastne o pol dĺžky a som stajne tvrdil aj včera, že proste Alf Konu máme na ňu. Minulý týždeň ste nám ponúkli do placu Dakotu Montánu, ktorá vyhrala veľmi presvedčivo. Tentoraz to bola Juka, tak čo ešte máte v stajni zaujímavé? Viete čo, tak je tam viacej zaujímavých koní. Zatiaľ sa najlepšie ukazuje Dakota Montana spolu s Vanďukom. Ten kôň prehral trošku po taktickej chybe jokeja. Minulý týždeň, na budúci týždeň uvidíme do super slovenských majiteľov na 2000 metrov. A to je kôň, ktorý by mal smerovať do vyšších kategórií. Ja by som mal predstavu, že to by aj teda majiteľ mal predstavu, že by mohol behať nejakú klasiku. Určite ho asi dohlásime. Ak potvrdí triedu na budúci týždeň, tak pôjde veľkú jarnú. Výkon jokeja Šaru vás dnes presvedčil? Má isté miesto v sedle Juky na sezónu? No, viete čo, s jokejmi všeobecne na Slovensku je to trošku zložitejšie, všetci to poznáme, ale Robert Čara jazdí pre pani Kubovičovu a ak nemá koňa, tak není problém. Ak mu pani Kubovičová nedá koňa,
Máme v podstate taký plán, Juka je prihlásená do Millennium Beam, 20. mája, to je pondelok, takže už sme sa s Robertom Šárom dohodnutí, že by ju jazdil. Uvidíme, to všetko rozhoduje samozrejme majiteľ. Ale myslím si, že jeho výkon dneska potvrdil. Minulý rok tomuto raz nevyšlo, bol z toho taký nejaký smutný a som rád, že vlastne dnes potvrdil, že je to dneska patrí k top špičke. Blahoželáme k víťazstvu Steeplechase s Elegant Devilom. Tieto dostihy boli mimoriadne dramatické, najmä v koncovke. Ako ste to vnímali? Tak viděl jsem, koník išiel parádně, neměl jsem problém, skákal super, iba jsem sa vézel, lepší povídané, koník si to pěkně urobil sám, já jsem byl iba pasažér, který sa vézel. Ale jak už jsme se blížili do cíla, tak jsem tam na poslednú chvíľu zbadal prázdné koně a čo jsem nevěděl, že či ten Saturnino prázdný kůň, že či ma trafí nebo netrafí. A v tom fričkém rozmýšlení jsem zapomněl, že se blíží výběhová prudníka a fričko jsem pozeral, že kam mám aj zatočit, aby jsem se trefil na poslední skok, ale našťastie šťastie nastála u nás a vyhrali jsme. Kůň byl parádně nachystaný a není k tomu co víc dodat. Vy ste veľmi univerzálny jazdec, dnes sa vám podarilo vyhrať aj rovinu s maďarským tenom. Ktorým dostiahom sa chcete venovať viacej? Tak určite prekážkovým a zakal mám tú váhu aj na tie roviny, tak budem sa snažiť jazdiť aj roviny. Hlavne majitele musia dávať šancu. No. Musím poďakovať pánovi Rosivalovi, že si na mňa spomenul a dal mi takú príležitosť jazdiť Alfkonu, síce aj keď sa nám to nepodarilo, ale verím v tom, že další štart Alfkona bude víťazná. Spomenuli ste ten štart s Alfkonou. Dali sa tie dostihy predsa len vyhrať, alebo tá Juka bola dnes lepšia? Tak, Juka, keď má klidný dostih, odpočíva, tak ona má famóznu 400. A Alfkona je taková tahává též s koncem, ale 1400 metrů je na ňu priveľa. Keby to bylo na 1200 metrov, tak Alfkona dneska vyhraje. Nám dneska aj, musím pravdu povedať, že nevyhoval ani stav dráhy, pretože 2 razy vyhral v jeseni, ale vyhral na hlubokej dráhe. Je to milovník hlubokej dráhy. Tenko. No ale vyhrali sme aj dneska. Nemal som úplne... Celý dostih som mal ideálnu pozíciu, cválal som za tým Pačinem ideálny priebeh, ale tu v cieľovej rovine sa trošku skomplikovalo, ten Pačino išiel na bariéru a bol som tam aj ja. A bol tam strašne úzky priestor vedľa bariéry a to Pačina. A už som nechcel spraviť nejaký manéver, to vyťahnuť von. Tým by som asi aj prehral, by ma to stálo tú delku. Tak som to riskoval na tej bariére, nakoniec som tam nejak prestrkal toho Indy Johnsona, ale myslel som, že to Pačina dotlačím až domov. Že to nebude stačiť, ale nakoniec tam teda ten Indy vypichol tú hlavu skorej, no, na tú čiaru. Indy si udržal vlastne tú šnúru víťazstiev, už je to tentokrát počet 4, tak kde bude ďalší štart? Pokúsite sa to predĺžiť? Tak dúfam, že áno. Na pláne má pri 19. mája tu v Starom Háji tú jarnú milu by mal bežať. Ďakujem pekne.